Sme združenie Tatraluk.sk, združenie slovenských Lego fanúšikov, ktorí už druhýkrát robíme v Trnave výstavu. Po dohode s prevádzkovateľmi Mariánskej sály sme už teda pripravili pre našich občanov a hlavne teda detí, ale taktiež dospelých výstavu na celej ploche Mariánskej sály. Je tu zastúpených asi 12 vystavovateľov. Vstupné je dobrovoľné a slúži na rekonštrukciu Mariánskej sály a sme radi, že aj vďaka minuloročnému výťažku sa podarilo zrekonštruovať niektoré časti sály. Medzi najväčšie exponáty určite patrí kláštor v Hronskom Beňadiku, ktorý nášmu vystavovateľovi trval postaviť 13 mesiacov. Máme tu tiež ďalšie exponáty, či už sú to zo rytieria, hrady, piráti, rozprávky, taktiež rôzne sci-fi scenérie, westernové mestečko, technik, modely a ďalšie. Čo sa ti najviac páči na tejto výstave? Je autička. Áno, a čo ešte? A vlaky asi. Aha, a chcel by si mať také doma? Áno. Mne sa najviac asi páči Lego Star Wars, čo tu je tam vzadu.